Tak najviac ma baví, že je to také živé, že je to veľakrát aj sranda a baví ma aj teda to, že mám tu zodpovednosť ich vychovávať do života a aké hodnoty, tak určite chcem, aby z nich vyrastli sebavedomí, slušní, dospelí muži, ktorí sa správajú nielen s ohľadom na seba, ale teda aj vnímali teda svoje okolie, čiže aby to robili sebavedomo, slušne, spoločne, s radosťou a tak. Dalo mi to veľa pekných zážitkov, dalo mi to dobrých kamarátov, dobrú partiu, pocestovali sme či po Slovensku, či do zahraničia a naučilo ma to cieľavedomosti, ako ísť za úspechom, disciplíne. Tiež naučilo ma to, ako zvládať autority, ako vychádzať v kolektíve, všetky tieto parádne veci, či do života rodinného alebo pracovného. Tak tajný recept nemám. Myslím, že to si musí vybudovať každý ten hráč sám, lebo každý môže nájsť na tom basketbale niečo svoje, také, čo ho na tom baví. Niekoho baví pozerať to v telke, niekoho baví to, že je to taká poézia v pohybe, že to je taký tanec s loptou, niekoho baví byť v tom kolektíve, niekoho baví, keď sieťka zasvišti, keď padne koš bez dotyku obruče, alebo niekoho baví tie tenisky, ako pískajú pri basketbale. Čiže to si každý musí nájsť nejak sám a všetko sa toto snažím nejak deťom ukázať, že aký dokáže byť ten basketbal krásny. Môj trénerský štýl je skôr o tom, že chcem tie deti, aby boli vlastne autonómne a naučili sa sami sa rozhodovať, čiže veľakrát ich nechávam aj urobiť tú chybu a potom si to preberieme a zanalizujeme. Čiže chcem, aby sa vedeli rozhodovať sami, čiže chcem vychovávať basketbalistov s vysokým basketbalovým IQ. Chcem, aby hrali basketbal spoločne, čiže tímovo. A chcem, aby hrali hlavne so srdcom a s rozumom. Čiže so srdcom znamená to, aby si ho užívali, aby sa z neho radovali, ale zároveň nechali na palubovke všetko. A s rozumom teda, aby vedeli vyriešiť situácie v basketbale. Ťažká otázka. V mojom prípade je to oboje, pretože my v BSC sa snažíme poskytnúť čo najväčšiemu množstvu detí ten basketbal, takže veľakrát dochádzame, aspoň v tých nižších kategóriách, kde tá selekcia nie je až taká vysoká, do kontaktu aj s menej pozornými, aj s menej, poviem to tak sprosto, že šikovnejšími deťmi, čiže by som povedal, že oboje vie byť náročné. No. Tak odkázal by som im, že je to nádherný šport, odkázal im, že vie to deti naučiť spolupracovať a komunikovať s druhými ľuďmi, naučí ich to disciplíne, naučí ich to cieľavedomosti a je to hlavne šport pre rozumných ľudí, čiže rozvíja aj teda inteligenciu a je to nádherný šport, kde máte veľa kamarátov a pocestujete a získavate aj úspechy, aj sa naučíte robiť s prehrami, naučíte sa rešpektovať autority a dojdete k športovému duchu. Obľúbený hráč bol Michael Jordan, to bola vlastne taká ikona nášho športu, alebo stále je. A z tých európskych hráčov to bol Dražen Petrovič a Predrag Stojakovič. A neskôr z tých amerických to bol Ray Allen. A trénerský vzor, nepoviem vám žiadneho NBA trénera, skôr mám tie mládežnícke trénerské vzory, niektoré aj z nášho klubu a snažím sa z každého takéhoto mládežníckeho trénera niečo si zobrať. A možno by ste nepoznali mená, ale nachádzajú sa niektoré aj v našom klube.